Rimavsko-sobotskí poslanci schválili financie na rekonštrukciu miestnych komunikácií. Príprava akčného plánu v Tornali sa dostáva do záverečnej časti. Nové filiakovské občianske združenie Pivničný rad chce oživiť vinárske tradície v meste. Zaujímavé vyrezávané drevené kríže nájdete v Hornom Tisovníku. Tradície našich predkov udržiavajú v Očovskom remeselnom dvore. Novohradský folklórny festival priniesol do ulic Lučenca tanec a zábavu. Rimavsko-sobotskí poslanci sa aj v tomto dovolenkovom období museli zísť. Dôvodom na zvolanie mimoriadneho rokovania bolo ukončenie zatiaľ poslednej rekonštrukcie miestnych komunikácií a suma, ktorá bola určená uznesením, nepostačuje na pokrytie celkovej sumy množstva vykonaných prác. Na požiadanie viacerých poslancov, to si dovolím otvorene povedať, ako aj predsedov výborov mestskej časti, došlo k tomu, že sme v priebehu jarných mesiacov roku 2016 pokračovali v asfaltovaní našich ulíc a chodníkov a dneska je situácia taká, že tá suma, ktorá bola určená uznesením prvej etape, nepostačuje na pokrytie celkovej sumy množstva odvedených vykonaných prác. Na túto etapu bolo pôvodne uznesenie mestského zastupiteľstva vyčlenených 307 tisíc eur. Na základe primátorom spomínaných požiadaviek sa počet zrekonštruovaných úsekov značne rozšíril. Boli to tie medzibloky na sídlisku Západ, potom na Sobotke. Samozrejme, mohol by som menovať každého jedného poslanca, ktorý ste mali záujem na tom, aby skrátka naše mesto sa skrášľovalo zo dňa na deň viac a viac. Áno, ja si dovolím otvorene povedať, že hádam na 90% máme všetky ulice a chodníky už v meste opravené, avšak samozrejme ešte niektoré ostali a budeme pokračovať v nasledujúcich rokoch. Takže dneska je situácia taká, keď sme spočítali metre štvorcové, tak zatiaľ je to celkom 29 497 metrov štvorcových za sumu teda celkovú 676 530 eur aj 40 centov. Aj táto etapa je financovaná z úveru pri výhodnej úrokovej sadzbe 0,67%. Ani tento úver však podľa vyjadrenia primátora Šimka úverové zaťaženie mesta nejako dramaticky nezvýši. Úverová zaťaženosť mesta Rimavskej Soboty pred 5,5 rokmi bola skoro 47%. My sme znížili na 29,65%. Ak pripočítame túto sumu tých 676 tisíc eur, zvýši sa úverové zaťaženie mesta na 34,77%. To znamená, sme ešte hlboko sme v tom akože pluse. Po krátkej diskusii sa potom hlasovalo o nasledujúcom návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Rimavskej Sobote schváľuje uzatvorenie dodatku z nového dielo číslo 52 roku 2015 zo dňa, deň nie je uvedený, so spoločnosťou Inženierske stavby, akciová spoločnosť, ktorým bude zmenená cena diela pôvodnej ceny 307 352 eur na 676 530 eur. Po druhé, postúpenie peňažných požiadavok spoločnosti Inženierske stavby Košice, vyplývajúcich zo zmluvy o dielo číslo 52, cena diela 676 530,40 eur voči mesto Rimavská Sobota na Slovensku sporiteľňu, akciová spoločnosť a následnú zmenu ich splatnosti uzatvorením dohody o zmene splatnosti uvedených záväzkov medzi mesto Rimavská Sobota a Slovensku sporiteľňu. Na záver rokovania o tomto bode potom všetkých 18 prítomných poslancov navýšenie úveru z pôvodných 307 tisíc na 676 tisíc eur jednohlasne potvrdilo. Ďakujem pekne, prosím, zdržal sa niekto hlasov. Vláda Slovenskej republiky formou tzv. Akčných plánov chce zadefinovať pomoc najzaostalejším okresom. V zozname najmenej rozvinutých okresov je zapísaný aj okres Revúca, do ktorého územne spadá aj mesto Tornala. Okres Revúca ustanovil tzv. Akčnú radu okresu ako kolektívny riadiaci a zodpovedný orgán za tvorbu akčného plánu. Akčnú radu tvoria primátori miest, predsedovia mikroregiónov, riaditeľka úradu práce v Revúcej a prednosta okresného úradu v Revúcej. Práce na príprave akčného plánu už v týchto dňoch finišujú. Ten stav toho akčného plánu je už
mimoriadne pokročilom stave, dá sa povedať, že pred finalizáciou. Teraz prebiehajú rôzne konzultácie, očakávame teraz výsledky mimorezortnej komunikácie medzi spracovateľmi a jednotlivými ministerstvami. Takže hodnotím zatiaľ doterajšiu prácu ako mimoriadne dobrú. Veľkú zásluhu na tom, že tvorba akčného plánu sa už nachádza v záverečnej fáze, majú všetci jeho tvorcovia, medzi ktorými k najaktívnejším patria zástupcovia mesta Tornela. Pri tvorbe akčného plánu, ktorý sa začal vlastne pod záštitou prednostu okresného úradu od mája tohto roku, Tornela sa mimoriadne aktívne zapájala, nielen ako mesto, ale ako aj taký regionálny líder, dá sa povedať, južnej časti okresu v spolupráci s mikroregiónom Turiec. Chceli by sme presadiť naše predstavy aj v rámci tohto akčného plánu. Darí sa nám to. Samozrejme, že aj Tornela má už jasne vyšpecifikované oblasti, ktorých rozvoj v prípade podpory by výrazne pozitívne ovplyvnil život väčšiny obyvateľov. My sme v tom akčnom pláne už konkretizovali naše predstavy, že ako by sa dala tá nezamestnanosť znížiť v našom okrese. A k tomu sme robili aj rôzne aktivity. Strategická časť je teraz v rozpracovaní, analytickú časť už máme hotovú, takže máme jasný obraz, aká je situácia v okrese, nielen z hľadiska demografického, geografického, ale aj environmentálnych záťaží. Tvorcovia akčného plánu okresu Revúca pri jeho príprave na rozdiel od iných okresov pripravili aj jednu špecifickú zvláštnosť. Pripravili sme takú zvláštnosť tohto akčného plánu, že sme pripravili zásobník projektov. Tento zásobník bol verejne deklarovaný aj v rámci okresu na jednotlivých webových stránkach samospráv, nielen mesta Tornela, ale všetkých obcí a miest v rámci okresu, teda aj v mestách ako Revúca, Jelšava a Tornela a na webových stránkach jednotlivých obcí, s tým, že sme žiadali občanov, podnikateľov, tretí sektor, aby nám dávali návrhy a respektíve poslali svoje predstavy o tom, že ako si predstavujú riešenie situácie. Je potešiteľné, že na túto výzvu zareagovalo mnoho subjektov a tak aj terajší zásobník tvorí až 140 projektov. Máme tu podnety od občanov, od občianskych združení, od podnikateľských subjektov, od školských zariadení, ale aj od samosprávnych orgánov. A myslím si, že vytvoríme dobrý základ, aj takú koncepciu, ako by sme vedeli riešiť tú situáciu, ktorá už dlhodobo tu je. Konečná suma, o ktorú sa chcú zástupcovia okresu uchádzať, bude známa na konci augusta, kedy by mal byť akčný plán dokončený. V regióne sú však presvedčení o tom, že vláda, ktorá by sa týmto akčným plánom mala zaoberať na svojom zasadaní 13. septembra v Revúcej väčšinu projektov podporí. Veď akčný plán je vládou schválený, záväzný dokument zameraný na odstraňovanie zaostávania najmenej rozvinutého okresu. Do komplexnej obnovy miestnych komunikácií v Rimavskej Sobote bola zaradená po súhlasnom stanovisku poslancov aj rekonštrukcia námestia Štefana Marka Daxnera. Pracovníci technických služieb mesta už niekoľko týždňov vykonávajú práce, ktoré úzko súvisia s pripravovanou výmenou nekvalitnej dlažby celej plochy námestia. Občania si určite pamätajú, však v podstate robilo sa to ešte v 90. rokoch minulého storočia. Tá dlažba, alebo dlažba, umelá dlažba, by som to takto nazval, to bolo vtlačená dlažba na znak mozaiky v betone. Už bola totál zničená. A vtedy sme si dali už v podstate záväzok, že Daxnerové námestie vzhľadom k tomu, že sme v nesedných mesiacoch vyasfaltovali aj túto časť od Zlatého Býka až po teda hlavné námestie, alebo by som povedal OTP banku, dáme do poriadku. Všetky prípravné práce, ale aj samotné položenie dlažby vykonajú technické služby mesta vo vlastnej réžii. Momentálne obrovníky sa teraz na tom pracujú, sú urobené. Ja si dovolím povedať, že takisto priebehu do 2 mesiacov, do konca augusta, no uložíme aj tam perfektnú dlažbu, vidíte, občania budú spokojní a tým pádom môžem povedať, že teda áno, Daxnerové námestie komplet máme v poriadku. Musím ešte tam nanosiť, by som povedal, sypkú zeminu, no a na jar sa mesto prebudza v krásnych priestoroch.
Situácia s položením dlažby sa však po našom rozhovore s primátorom Šimkom mierne skomplikovala. Tento typ dlažby a v takom objeme výrobca vyrába len na objednávky. Len pre vašu informáciu, je to asi 1400 metrov štvorcových a dlažba je 23,60 cena. Dúfam, že ešte ju vyrokujeme. Je to dlažba o rozmeroch 50x70 cm plus ďalšia mimoriadna dlažba 10x10 cm o hrúbke 8 cm. Nepovážime sa tam dať tenšiu dlažbu, pretože ak dáme tenšiu, tak tie avie, ktoré tam chodí, ale nebodaj poľčiarný siat, tak by nám to zničili. Takže musí tam byť tá hrubá dlažba. Na špeciálnu dlažbu, ktorá bude spĺňať všetky kvalitatívne parametre, bude potrebné nejaký čas počkať. Budúci týždeň sa to začne vyrábať v Bratislave, do 15. je to vyrobené. Ten problém je v tom, že minimálne 30 dní to musí sknúť, zrieť. Takže okolo 15. 20. septembra nám dodajú túto dlažbu. Keď sme vybrali takú, ktorá není vyrobená, tak musíme kus čakať. Takže občanov prosím o strpenie, pretože asi počítam do konca októbra, aby sme komplet mohli tu, ale aj za to poriadku. Dovtedy, kým nebude k dispozícii spomínaná dlažba, budú teda práce na tomto námestí Štefana Marka Daxnera pozastavené. Mesto Fidakovo má bohatú históriu a veľmi dávnu minulosť. Okrem okolo 800-ročného hradu sa mnohým asi vybaví aj niekoľko iných pamiatok, prípadne časť mesta vinúca sa popri trati, teda priemyselné podniky, hlavne areál bývalého kovosmaltu. Len málo ľudí však vie, že vo Fidakove má svoju históriu a tradíciu aj vinárstvo. Áno, vínne pivnice boli tesané do pieskovcovej skaly, kde malo dozrievanie vína ideálne podmienky po celý rok, nuž a rôzne vršky a kopce okolo mesta boli priam stvorené na pestovanie viniča. Hlavným miestom, kde sa viacerí vinári stretávali najčastejšie, bol tzv. Pivničný rad. Ulica, ťahajúca sa popred vínne domčeky, postavené pred alebo nad vínnymi pivnicami. Podľa neho si dalo názov aj nové občianske združenie, ktoré vzniklo len nedávno a jeho cieľom je... Vlastne to nám už porozprávali zakladajúci členovia združenia priamo na mieste, ktoré už onedlho budú poznať znova takmer všetci. Pivničný rad Fidakovo sme založili za účelom, aby sme zveladili a skrášili okolie fidakovských pivnic a hlavne, aby sa zabránilo znehodnoteniu a devastovaniu pivnic. História toho fidakovského vinárstva zrejme siaha až niekam do stredoveku. Čo sa týka tých konkrétnych historických prameňov, tak asi jeden z prvých pochádza z obdobia posledného obliehania fidakovského hradu z roku 1682. A samozrejme sa to potom vyvíjalo ďalej. No, nejaká tá rana pre to fidakovské vinárstvo prišla aj viackrát, asi najvýraznejšia koncom 19. storočia, kedy sa aj tu v okolí objavila filoxéra, čo je drevokazné, teda viničokazná voš, ktorá spôsobila to, že aj v okolí Fidakova prakticky zanikli všetky vinohrady. Na začiatku toho 20. storočia sa tu na pivničnom rade vybudovala väčšina z terajších týchto vinných domčekov, ktoré sú tu, a pivničný rad sa stal centrom alebo miestom rôznych ľudových veselíc, osláv, overačkových slávností a podobne. Niektoré pivnice tu na tomto rade dosahujú aj niekoľko desiatok metrov, to sú pravdepodobne tie najstaršie pivnice, ktoré tu sú, ktoré sú samozrejme menšie. Samotný ten život, ten dynamický život na tom pivničnom rade zrejme skončil niekedy koncom 80. rokov a teda tie poprevratové roky už znamenajú postupný úpadok. Z vyše 80 pivnic v tejto lokalite ešte aj dnes funguje skôr v súkromnom merítku asi 22 a z nich sa pár nadšencov rozhodlo, že spoločenské dianie a aktívny život chcú do týchto miest vrátiť. Niekoľkomesačná až niekoľkoročná práca okolo tých vlastných pivníc sa zakladajúcim členom združenia vyplatila. A tak je na čase ukázať to aj verejnosti a osloviť všetkých, ktorí majú ku fidakovskému vinárstvu a jeho histórii blízko. 13. augusta urobíme otvorené pivnice, deň otvorených pivníc. Bude veselica, budú vinári, aj cudzí, aj naši. Budeme radi, ak sa pripoja aj ostatní majitelia pivnic a že nám pomôžu v tom, aby sa celý ten pivničný rad zveladil. Malé exkurzie po pivničnom rade, nahliadnutie do samotných pivnic a počúvanie zaujímavých momentov z histórie upútali aj nás. Tie najstaršie pivnice na pivničnom rade sa nachádzajú tu na tom spodnom rade. Mnoho z nich preto zasahuje
až pod úroveň tých pivníc toho vrchného radu. Teda keby sme urobili prierez v tom celom kopci, tak by to vyzeralo ako niečo poschodového alebo nejaká baňa. V skutočnosti sú tu ale pivnice. V tom spodnom rade sú teda tie pivnice niektoré aj o mnoho dlhšie ako na tom hornom rade. Do Pieskovca vysekané pivnice majú tú zvláštnosť, že majú veľmi dobré klimatické podmienky. Po celý rok držia tých 11-12 stupňov. Ak pivnica a v pivnici je víno už dlhšiu dobu, tak sa vytvára tá zvláštna pleseň, ktorá napomáha vínu, aby dozrelo. Najlepšie sudy na víno sú dubové sudy. A tam rozlišujeme, v ktorých vieme dozrievať len tak. Sú aj barikové sudy, ktoré k vínu dodávajú ešte ďalšie chute. Rozprávať o tejto téme a ukazovať zaujímavé priestory by sa dalo ešte veľa a dlho. Najlepšie však bude, ak sa o tom presvedčíte na vlastné oči, zúčastnite sa spomínaného dňa otvorených pivníc alebo navštívite ich stánok s ochutnávkou počas mestských osláv v polovici augusta. Prípadne dovtedy sledujte ich webovú alebo facebookovú stránku. Už niekoľko rokov sa v Rimavskej Sobote hovorí o nevyhnutnej komplexnej rekonštrukcii Domu kultúry. Budova postavená v 70. rokoch minulého storočia už dávno nespĺňa nielen energetické, ale aj estetické a niektoré priestory už ani funkčné kritériá. Treba asi začať tým, že keď som bola 4 dni poverená riaditeľka, na 4. deň prišla inšpekcia z okresného úradu hygieny a epidemiológie a my máme obrovské dvojstranové opatrenia, ktoré sa týkajú vlastne komplexnej rekonštrukcie, aj keď by sme sa chceli tomu slovu vyhnúť, ale v podstate od strechy až po podlahy, až po zariadenia vnútorného technického vybavenia, absolútne všetkého sa tie opatrenia týkajú. Všetky pokusy o získanie finančných prostriedkov z mimorozpočtových zdrojov zatiaľ úspešné neboli. Aj preto sa pani riaditeľka stále snaží hľadať možnosti, ako čo možno najlacnejšie a najrýchlejšie odstraňovať tie nedostatky, ktoré už hraničia s havarijným stavom. Najdôležitejšie zo všetkého, najdôležitejšie, ktoré nám naozaj je priorita číslo 1, je strecha nad traktom E. Skutočne stav je taký, že práve to je ten trakt zatekajúci. Do estrádnej sály zateká na dvoch miestach. Zateká pri veľkých dažďoch. Ten masívny priesak, ktorý bol, sme vlastne odstavili takou menšou rekonštrukciou. Ale bojíme sa, že celý ten trakt je vlastne poškodený. Tá strešná krytina je popraskaná. Na túto opravu už vypracovali projekt a budú sa uchádzať o získanie 16 000 eur z iných zdrojov. Takisto sa pripravuje aj zámer na celkové zníženie energetickej náročnosti celej budovy. Vieme, že nám treba vymieňať okná, ale vieme aj to, že sa chystá nový projekt. Nepoviem, že zateplovanie, alebo nepôjde o zateplovanie, ale ekonomicky a ako sa to energeticky úsporného spôsobu vykurovania a chladenia. Takže to je vlastne asi taký najdôležitejší moment, od ktorého sa všetko bude odvíjať. Od nástupu do svojej funkcie sa pani riaditeľka snaží niektoré opravy interiérov vykonávať svojpomocne. Ja som mala možno šťastie začiatočníka, keď sa mi od 1. januára podarilo zamestnať ľudí, ktorí sú naozaj manuálne veľmi zruční. A to si neviete predstaviť, keď sa spojí človek, teda keď sa v jednom človeku spojí charakteristika, že je manuálne zručný a ochotný pracovať a ešte má aj rozum. To je neuveriteľne pozitívna vec. A práve vďaka takým ľuďom sa nám darí naplňať tú predstavu, že by sme mali tie priestory skultúrniť a proste, že by Dom kultúry bol naozaj domom kultúry, ako ja to píšem v tej mojej koncepcii riadenia.
Tibor Naď, lebo o ňom je reč, spolu s ďalšími pracovníkmi vykonal za 7 mesiacov množstvo kvalitnej remeselníckej práce. Stačí sa pozrieť na to, ako ešte nedávno vyzerala guľová sála a teraz, keď sa práce na obnove interiéru pomaly končia. Musíme s pokorou priznať, že guľová sála je pre nás veľká vec a vieme, kde budeme pokračovať. Máme samozrejme rozbehnutú vec, ktorá je baletná sála. Baletná sála je malá tanečná sála so zrkadlami, na ktorej je položený parket, ktorý parket je položený veľmi zle. Ten parket sa rozostupuje a svojmu účelu vlastne nemôže slúžiť. Do konca augusta by sme mali vyriešiť ten parket tak, aby od septembra bol komfort pri jeho používaní. V prípade, že sa podarí získať peniaze na opravu strechy nad pavilónom E a nad javiskom, tak by sa svojpomocné interiérové opravy začali realizovať aj v týchto priestoroch. Lučenecká samospráva nezabudla na jubilantov ani v prvom prázdninovom mesiaci. V obradnej sieni mestského úradu sa tak v júli zišli tí, ktorí oslávili významné jubileum. Aj takýto letný deň, naozaj horúci deň, sme si pozvali na mestský úrad jubilantov, našich občanov, ktorí sa dožívajú významných životných jubileí 70, 75, 80, 85 rokov, takže som veľmi rada, tí, ktorí sa samozrejme dožívajú v tomto mesiaci, som veľmi rada, že prijali naše pozvanie a že im budeme môcť dať aj takýmto spôsobom úctu za to, čo urobili pre svoju rodinu a hlavne aj pre mesto, pretože žili v tomto meste a všetko to, čo tvorili, pripravovali, zabezpečovali, vlastne sa dotklo nás všetkých. Takže ja im prajem veľa zdravia, veľa lásky, veľa radosti ešte v kruhu svojich najbližších a hlavne pevné zdravie. Mesto na júlovú slávnosť do obradnej siene pozvalo 32 lučenčanov, ktorí oslávili 75, 80 a 85 rokov. Vďaka ti, mama, že sa na mňa pozeráš. Očami farby oblohy tiché šťastie rozdávaš. Niektorí sa nám telefonicky ozvali, že sa slávnosti nezúčastnia, takže očakávame 15 lučenčanov, ktorí prídu na túto malú slávnosť, ktorá pozostáva z piesní, básni, príhovoru pani primátorky. Tak verím, že si odnesú príjemné zážitky z tejto slávnosti, ktorá je venovaná ich životným jubileám a určitej úcte, ktorá im prináleží. No a samozrejme nebude chýbať malý symbolický darček, pohár šťastia, aby si mohli pripiť na zdravie s venovaním, no a samozrejme kvietok a pamätný list. Medzi pozvanými bola aj pani Viera Obrtalová, ktorá oslávila 75 rokov. Významné jubileum prežila v kruhu svojich najbližších. Môj život, ja som prešla všetkým úsilím, úskalím, neúsilím. Aj zlým, aj dobrým, viacej zlým ako dobrým. Som rada, že ste ma sem pozvali, že som sa sem dostala. Teším ma to. Napriek tomu, že ste spomínali, že toho zlého bolo možno trošku viacej, určite rada spomínate na tie pozitívne chvíle, ktoré boli tie najpozitívnejšie vo vašom živote. Tak keď som bola mladá, hej, mladá pekná, teraz môžem pekný a starý, či ako sa to hovorí. V krajovej podpolianskej dedinke Horný Tisovník sa ukrýva obnovený cintorín so vzácnymi kamennými a drevenými náhrobníkmi. Obec získala financie na obnovu z projektu v roku 2009, ktorý podporil Banskobystrický samosprávny kraj a v roku 2010 získal podporu z programu obnovy dediny. Je na ňom zachovaných viac než 80 kamenných náhrobníkov. Viac nám prosprával Jan Aláč, autor knihy Tu spočíva kvet, čo zanechal svet, a venuje sa v nej tematike novohradských ľudových náhrobníkov. Zaujímavé sú tu kamenné náhrobníky z obdobia rokov 1870 až povedzme 1901. To sú tie najukážkovejšie, najviac zdobené, a potom ešte vznikali do nejakých 20. rokov tieto náhrobníky. Oni sú vlastné výlučne pre severozápad Novohradu. To sú obce Horný Dolný Tisovník, ktoré patria do okresu Detva, a potom už povedzme obce v Krtíšskom okrese, Červeňany, niekedy bola aj Šuľa, Senné, Veľký Lom, Suché Brezovo, a v Lučeneckom okrese Ábelová, Madačka, Nedelište, tam sú najukážkovejšie, ešte dodnes zachované.
Tvar týchto kamenných náhrobníkov pripomína malé oltáriky, pretože sú vo viacerých prvkoch podobné oltárom evanjelických kostolov z tejto oblasti. Pozoruhodná je ich výzdoba, ktorá je plná rozličných znakov a symbolov. Dominujú rastlinné ornamenty, varianty hviezdicových a solárnych motívov, taktiež i podoby vtákov a zobrazenia ľudskej postavy, hlav alebo chrobákov. Chrobák je tiež typický len pre novohradské náhrobníky. Nachádza sa aj na tomto cintoríne v Hornom Tisovníku. Tu je zvláštny tým, že on je vytesaný do kameňa, ale na ňom je domalované srdce a mohli by sme to interpretovať tak, že ten chrobák akoby odnáša srdce, ktoré symbolizovalo život, že odnáša život z tela pochovaného človeka. Ale ak na motívy sa pýtate, tak pre Novohrad sú typické ciferníky hodín, ktoré máme tu hneď za sebou a tie hovoria o presnom čase úmrtia človeka a mali by, v podstate ide možno o zhmotnenie tradičného zvyku, keď po smrti pozostali zastaví chod hodín, to im mohol symbolizovať, že kedy dotyčný zomrel a zakryli aj zrkadlo a to patrilo k rituálom, no a my to máme zhmotnené na týchto náhrobníkoch. Okrem kamenných náhrobníkov a replik drevených náhrobných dosiek bol priestor starého cintorína v Hornom Tisovníku doplnený aj o informačné tabule, sprievodné texty umiestnené vo vyrezávaných schránkach a centrálny priestor s hlavnou informačnou tabuľou a lavičkami. V centre obce Očová sa nachádza Centrum ľudovej tvorby a workshopov Remeselný dvor. Návštevníci sa tu môžu priučiť rôznym remeslám, ako napríklad hrnčiarskému a tkáčskému, alebo pečeniu domáceho chleba. Viac nám porozprával riaditeľ komplexu, pán Pavel Holík. Remeselný dvor už v svojom názve vlastne nesie svoje zameranie a samotný objekt remeselného dvora vznikol z niekdajšieho mlyna, čiže mlelo sa tu pre obyvateľov obce žitko, nejaká pšenička, ráž a tak na múku. No a keď už tento objekt dožíval a vlastne skončila sa jeho životnosť, prepadla strecha a bol v dezolátnom stave, tak sa, chvála Bohu, z prostriedkov Európskej únie podarilo zrekonštruovať tento objekt a vznikla takmer nová budova, v ktorej máme vybavené dielne na rôzne remeslá, ktoré sa tu môžu priučiť, či už deti, stredoškoláci, alebo aj dospelí návštevníci. Môžu sa naučiť kováčskému remeslu. Máme šikovných kováčov, remeselníkov, ktorí naučia vyrobiť krásne predmety z ocele našich návštevníkov. Máme tu vyšívanie krivovihlov, ktoré je takisto tradičné pre podpoliansku oblasť a je pre ľudí zaujímavé. Môžete sa tu naučiť tiež vyrábať predmety z hliny, či už nejaké reliefy, alebo môžu si točiť nádoby na hrnčiarskom kruhu, ktorý máme aj manuálny, aj elektrický, takže môžu využiť viacero možností. Svoju krajčírsku dielňu tu prevádzkuje pani Viera Skokanová. Na šitiu sa venujem už v podstate 25 rokov, z toho 10 rokov ako na živnosti som. A šijem vlastne kroje, opravy, aj opravujem staré kroje. No vlastne ľudia, keď si donesú z dediny rôzne opravy, nohavice, sukne, poskracovať, poupravovať. Pre deti robím veľa detských krojov. No a potom pre súbory aj ručne vyšívam. Keď je záujem, tak cez zimu viac menej, cez leto sa to veľmi nedá, tak cez zimu aj ručne na ráme vyšívam. Cez leto sa tu organizujú denné tábory pre deti, kde majú možnosť získať nové zručnosti a zážitky. Najviac sa mi páčilo, keď sme išli na letisko, pretože parašutisti tam práve zaskakovali. A naučil si sa tu aj nejaké remeslo? Ale naučil som sa robiť obrázky servítkovou technikou. Naučili sme sa, som sa ja tu robiť peňaženku s možgumi. Páčilo sa mi vozenie koní, pretože staršie deti mali možnosť vodiť kone. V areáli remeselného dvora sa zrekonštruoval malý salaš, kde môžu návštevníci vidieť tradičné techniky ovčiarstva. V týchto priestoroch mienime práve o pár týždňov, dokonca presne teda o 2 týždne, vyrábať naživo pre návštevníkov Očovskej folklórnej hrudy
sýr z ovčieho mlieka, aby si takisto mohli návštevníci pozrieť, ako sa taký sýr odvára, ako to vzniká, ako vzniká žinčica. A veľmi radi by sme im dali napríklad ochutnať aj halušky s úrdou, kde už dneska ľudia, ani domáci, často nevedia, čo to úrda je. Takže by sme im radi všetky tieto postupy a všetky súroviny, ktoré vznikajú pri spracovaní ovčieho mlieka, predstavili, aby to mohli aj ochutnať. Remeselný dvor je otvorený celoročne, ale ktorí vás radi privítajú na svojich workshopoch. Medzinárodné keramické sympózium má v našom regióne neuveriteľnú 28-ročnú tradíciu. Tohto roku sa organizátori z Novohradského múzea a galérie v Lučenci rozhodli pripojiť k známemu podujatiu ešte jedno sprievodné. Reč je o dňoch keramiky. V sobotu 30. júla si mohli návštevníci múzea a galérie vyskúšať prácu výtvarníkov aj sami. Základná myšlienka zorganizovať takéto sprievodné podujatie, ktoré by vlastne, s ktorým by sme vlastne chceli priblížiť verejnosti samotné sympózium, že aj jednak prácu, ktorá prebieha v sympóziu počas tých ročníkov, prácu keramikov, ale aj zdôrazniť význam tohto podujatia, čiže keramického sympózia, ktoré je vlastne jedinečné na Slovensku a už má svoje tradície tu v Lučenci a v okolí. Práve preto sme sa snažíme tú keramiku upozorniť na keramiku, na keramickú tvorbu, ale aj na keramiku ako takú, čiže je to dosť široký pojem, upozorniť verejnosť na tento význam. Lučenec by teda mohlo byť nejakým takým miestom keramiky, kde sa sústreďuje nielen sympózium, ale aj iné podujatia okolo toho. A práve to sme chceli začať toho roku a budeme v tom pokračovať. Samozrejme, v budúcom roku by sme napísali aj projekt a skúsili by sme rozšíriť toto podujatie, ak bude záujem. Po predstavení histórie keramikárstva v regióne nasledovala prezentácia tvorby účastníkov tohto ročníka keramického sympózia. Do tohto ročníka sa zapojili výtvarníci zo Slovenska, Česka a Turecka. Šamot is not a new material for me. I worked with it for many times. Šamot nie je pre mňa nový materiál. Pracovala som s ním mnohokrát aj v Turecku. Snažím sa vytvoriť svoje diela inšpirované svetom hmyzu práve zo šamotu. Často s ním nepracujem, pretože moje diela sú menšie a krehké. Novým materiálom dosahujem novú štruktúru a teším sa, že sa mi darí vytvoriť niečo nové. Ľudia vnímajú hmyz ako niečo odporné a ja sa ho snažím zobraziť v peknej, milej podobe plnej farieb. A tak veci, ktoré ľudí odpudzujú, môžu nakoniec u nich vyvolať príjemné pocity. To je môj cieľ. Vo dvore Novohradského múzea a galérie boli prichystané tiež tvorivé dielne. Návštevníci si mali možnosť vyskúšať prácu so šamotom, materiálom, s ktorým pracujú v nedalekom Kalinove aj umelci. Tvorivé dielne nadväzujú na prácu keramika, teda diváci môžu čerpať z toho, čo tam vidia u keramiku a samozrejme môžu si to vyskúšať sami na týchto keramických tvorivých dielní, čo sme zorganizovali a samozrejme bude to aj pre deti, aj pre dospelých a pre všetkých záujemcov. Štvorica výtvarníkov so svojimi dielami pomaly finišuje, aby ich mohli predstaviť na vernisáži Medzinárodného keramického sympózia. Slávnostné predstavenie diel sa bude konať v priestoroch Novohradského múzea a galérie v Lučenci v stredu 10. augusta o 4:30. V sobotu 23. júla to vo Filakovskom dome Matice Slovenskej a priľahlých priestoroch žilo čulým ruchom od skorého rána. Okolo dvoch kotlov sa krútili týmy kuchárov a chystali lahodný guláš i kapusnicu, na dvore sa rozkladali aj stánky s ľudovými výrobkami všetkých druhov a tvorivé dielne pre deti, vo vnútri sa pripravovali stoly s občerstvením a schádzali hostia, účinkujúci a samozrejme organizátori veľkého matičného trojpodujatia. Máme ako
na začiatku strašne veľa plánov a strašne málo času, takže sme to zhrnuli na dnešný deň do troch podujatí v podstate. A prvá bola vernisáž, spomienka na pána Ľuptáka, Antona Ľuptáka, ktorý sa narodil na Bykove, nejakú čas žil v Buzitke, ktorá je nedaleko Filakova, a tým, že vlastne aj priami potomkovia s nami spolupracujú a sú to vlastne naši dobrí známi a vlastne aj účinkujúci v našom súbore, tak sme sa rozhodli, že ako prvé otvoríme toto naše podujatie touto spomienkou na pána Ľuptáka. I veď by z tej postielky i veľký posmak zíšiel. Rozprávanie o ňom, prepletané hrou na fujary i piesňami v podaní jeho syna i vnuka, prekvapilo mnohých účastníkov vernisáže. Spomínanie bolo dojímavé pre všetkých. A bolo to pre mňa príjemné prekvapenie v prvom rade, pretože dosť málo sa takíto ľudia spomínajú aj v minulosti. Je to veľmi milá spomienka, nielen pre mňa, ale určite aj pre všetkých mojich príbuzných, ktorí určite o tom vedia, alebo ktorí sa aj nemohli dostaviť. Veľmi si to vážim. Myslím, že to je v génoch, to proste to mi darovali. To vlastne od malička, ten folklor u nás dennodenne vlastne bol na pretrase a no, to je úplný prirodzený vývoj, proste som k tomu došiel, takže ja neviem, nejakých možno, že 10 rokov dozadu som začal vlastne iba výtvarne, som sa chcel nejak realizovať, tak som si nejakú takú zadovážil nevyzdobenú a tu som začal robiť prvú a potom som sa rozhodol, že to skúsim aj, aké to robil aj starky. Takže tak som to nejak začal. Doteraz sa učím iba. Počúvam, chodím na festivály, tak viem, že ako, čo, ako funguje, ako by to malo vysvádať, ale tak sa snažím to aspoň nejak napodobiť. Od starkého som veľa nemohol pochyť, pretože som ešte bol malý chlapec, keď ešte on hrával. Teda môj brat, ten, ešte si ten starý spôsob od neho odsvedol, takže ešte môžem sa od brata dačo ešte naučiť. Po skončení vernisáže i počas celého dňa bolo možné obdivovať novovytvorenú krásnu slovenskú izbu, ktorú domáci šikovní matičiari zriadili vlastnými silami a s artefaktov, ktoré skrývali pivničné priestory matičného domu. V ňom samotnom sa diali veľké veci vlastne celý týždeň predtým. Vymieniala sa sanita, maľovali sa priestory, vytvárali nové šatne i spomínaná izba, aby bolo veľké trojpodujatie čo najkrajšie a najpestrejšie. Popoludnejší program bol venovaný hlavne najmladším matičiarom. Druhé podujatie, ktoré sme zorganizovali, je detský folklórny festival. Prvý ročník sme už vlani absolvovali, teraz máme druhý ročník. Túto tradíciu chceme naďalej pestovať. Tu sa preukážu deti naše a z nášho okolia, ako tvoria a vlastne prezentujú kultúru z podpolenia Novohradu. No a na večer máme pripravenú vatru zvrchovanosti, teda tiež, ktorá je akože veľkým medzíkom podvedomí Slovákov, a po vatre budeme mať takú malú opekačku a posedenie pri opekaní. Pútavý program detských folklórnych súborov Dubkáčik z Buzitky, Kukučky z Poltára, Kukulienky z Lovinobane a samozrejme Filakovský detský Jánošík zabával čoraz početnejšie publikum až takmer do večera. Medzi tým ho zabávali aj fujaristi a heligonkári a myslelo sa aj na osvieženie a občerstvenie. Guláš, kapusta, koláče a rôzne iné pochúťky, mizli jedna radosť. Na svoje si prišli aj cestovní, aj oficiálni hostia. Som veľmi rád, že už som sa mohol zúčastniť druhého ročníka detského folklórneho festivalu pri Dome Matice Slovenskej. Svedčí to o tom, že sa to tu zakladá ako nová tradícia a je to veľmi dôležité. Vnímam to ako veľký krok dopredu, lebo musíme si uvedomiť, že tradícia, uchovávanie tradícií, to nie je len o múzeu a o nejakých zborníkoch a spevníkoch a o tlačenej verzii zachytenia nejaké tradície. Živá kultúra sa uchováva tak, že sa odovzdáva z pokolenia na pokolenie. A to, že ľudia okolo Matice Slovenskej vedeli zorganizovať detský súbor a vedia investovať svoj čas a svoje úsilia do mládeže, to svedčí o tom, že naozaj vychovávajú tú novú generáciu, ktorá sa bude môcť vedieť venovať tej tradícii. Na druhej strane vidím, že aj z tých rodičov, aj z členov miestneho výboru sa tu stmeluje veľmi dobrý kolektív okolo novej riaditeľke, pani Mirky Podhorovej. Položili sa teraz napríklad do rekonštrukčných prác, keď ich vytopilo v tom Dome Matice Slovenskej. A toto je dôležité, aby
aby naozaj rešpektovali toho nového človeka, aby sa vedeli okolo neho zgrupovať a vedeli vkladať svoj voľný čas a svoje nadšenie do tej spoločnej práce. A veľmi to obdivujem a myslím si, že to je naozaj ten správny smer a veľmi im fandím. Dlhý horúci deň vyvrcholil zapálením vatry zvrchovanosti, pri horení, ktorej zaspievali slovenskú hymnu Dievčence z Janošíka s podporou mnohých účastníkov. Touto spomienkou na dôležitý medzník v histórii Slovenska síce končil programom Bohatý deň, ale neformálne posedenia pri opekačke a zábave s heligonkármi pokračovali do neskorých večerných hodín. Na horúcu letnú sobotu však určite každému zostanú krásne spomienky. Programu Lučeneckého kultúrneho leta už tradične patrí aj Medzinárodný novohradský folklórny festival. Jeho 21. ročník priniesol ukážku toho najkrajšieho z tradícií Novohradu a blízkeho okolia. V sobotu 31. júla sa centrom mesta prehnala dobrá nálada, ktorú priniesli tanečníci a muzikanti folklórnych súborov. Úvodný sprievod Novohradského folklórneho festivalu odštartoval v centre mesta a prešiel až do amfiteátra v Mestskom parku. Pohľad na kroje a ľudové hudby, ktorých bolo niekoľko, si prišlo do ulíc vychutnať desiatky Lučenčanov. Ja som nesmierne rád, že vlastne tento festival sa dožíva 21. ročníka a aj keď predošlých ročníkov vlastne to boli veľmi exkluzívne súbory, ja si myslím, že to má svoju podstatnenosť a dnešný rok je výnimočný vlastne tým, že sme sa snažili zamerať na domácu úrodu, akože tak ľudovo povedané, čiže vlastne na tie folklórne kolektívy, spevácké skupiny, ktoré neustále pracujú, reprezentujú Novohrad, čiže vyvíjajú vlastne priebežnú činnosť. V rámci toho takou pikoškou je asi programový blok Talenti Novohradu, kde v rámci polhodinového bloku diváci budú mať možnosť vidieť tých najmenších, ktoré dosiahli veľmi veľké úspechy, buď na krajských alebo na celoštátnych prehliadkach, buď v ľudovom tanci alebo v ľudovom speve. Program festivalu slávnostne otvorili zástupcovia mesta Lučenec a Banskobystrického samosprávneho kraja. Programom sprevádzala moderátorská dvojica Lukáš Pelč a Lucia Ptáčniková. Úvod programu patril najmenším folkloristom z domáceho folklórneho súboru IPEL. V programe vystúpilo viac ako 10 folklórnych súborov a skupín. Z rázovitej obce na Hore Hroní prišiel do Lučenca aj folklórny súbor Helpan. Dneska sme prišli k vám s krštinami a s rukovačkou, ale budú si môcť diváci pozrieť aj naše viacvlastné spevy v podaní našej mužskej spevackej skupiny Helpan. Minulý rok sme oslavili 91 rokov a v súčasnosti má súbor 120 členov a skladá sa z mužskej spevackej zložky, zo ženskej spevackej zložky, dievčenskej spevackej zložky, z tanečnej zložky a z hudobnej zložky. Z nedalekého Veľkého Krtíša prijal pozvanie folklórny súbor Krtíšan. V takomto kraji, ako je náš chudobný, sa snažíme zachovať tie tradície, aby naozaj aspoň niečo zostalo pre tie ďalšie generácie. Folklór je vlastne jediné bohatstvo, čo máme a myslím si, že ľudia, ktorí sa mu venujú, si zaslúžia naozaj veľkú pozornosť a taký obdiv by som povedala, pretože vlastne zo svojho voľného času čerpajú. My sa snažíme hlavne tento folklór z nášho regiónu presadiť, pretože ostatné regióny sú už známe väčšinou, pretože sú to už také naozaj veľmi známe na celom Slovensku, ktoré robia aj veľké súbory, ako je Lučnica, Sľub a tak. Takže, a my sa snažíme hlavne tento náš región. Takže aj dneska vám predstavíme z Hrušova tanec, z Vrbovky tanec a nemôže chýbať v našej tejto oblasti, pretože my tu máme strašne veľa Rómov. Takže na záver sme si dali tanec Oheň v srdci a to aj uvidíte, že naozaj ten oheň v srdci bude vidieť aj v tom tanci, lebo to je temperament, sa nedá zaprieť u rómskej našej komunity. Ťahákom večera naplneného folklórom bolo vystúpenie slovenského ľudového umeleckého kolektívu v nočných hodinách.
Rimavsko-sobotskí poslanci schválili financie na rekonštrukciu miestnych komunikácií. Príprava akčného plánu v Tornali sa dostáva do záverečnej časti. Na námestí Štefana Marka Daxnera v Rimavskej Sobote prebiehajú rekonštrukčné práce už pár týždňov. Nové Filiakovské občianske združenie Pivničný rad chce oživiť vinárske tradície v meste. Vďaka vlastným zamestnancom a aktivačným pracovníkom získavajú priestory Rimavsko-sobotského domu kultúry nový vzhľad. Zaujímavé vyrezávané drevené kríže nájdete v hornom tisovníku. Tradície našich predkov udržiavajú v Očovskom remeselnom dvore. Dni keramiky v Novohradskom múzeu a galérii ponúkli tvorivé dielne. Výstava o živote fujaristu Tóna Ľoptáka, detský folklórny festival a Vatra zvrchovanosti, tri podujatia v jednom v Dome Matice Slovenskej vo Filiakove. Novohradský folklórny festival priniesol do ulic Lučenca tanec a zábavu.